Takže tu je náš mol, Kaka mol. A hneď tu je tá budova, myslím, že to je druhá najvyššia budova. A ideme presne teraz na ňu, ak sa bude dať, ideme na vrchol tejto budovy. Nie je tu veľa hluku, ako je práve teraz v Hongkongu. Veľa aut je tu elektrických a je tu taký kľud, potichučky všetko. Asi tu je niekde vstup, a to do hotela. Myslím, že toto je vstup zrovna do hotela. Že vraj výhľadka je zatvorená, ale zobere nás na 60. poschode. Pravdepodobne zdarma. Tu je Starbucks na hotelovém. Taký pekný hotel. Toto je veľmi drahý hotel, no. A ešte nás zoberú asi zdarma, hore na výhľadku. Ideme priamo na 96. poschode. Recepcia hotela. Z prvého. Wow, už sme tu. To je zra lepšie, ak som čakal už hneď od toho, jak sme tu vstúpili. Wow. Konečne normálne skla, nie ako napríklad na Burj Khalife, tie hnusné zálepkané skla. A toto vyzerá fakt pekne. Oproti iným výhľadkám. Môžeme si pozrieť druhú stranu. Nejako vám oslavuje ten hotel, ten vrch. Poďme na 96. poschodí. Nádherný výhľad, fakt to sa mi páči. Je to moc pekné. Pozrieť na túto stranu. Nemám slovo, neviem to neopísať. Vyzerá to fakt pekne. Idem si zistiť, aké sme výške. No takže som si zistil, že tento hotel má 25. až 100. poschode. Až úplne hore. Takže my sme teraz približne na 400 metroch. Celkovo budova má 440 metrov. A toto je výhľad približne zo 400. A to som si myslel, že jen tamto vyzerá pekne, ale pozrite sa na toto. Wow. To je recepcia hotela. Nás sem poslali z dola, ktorí sú robia na tej recepcii spodnej. A inak táto výhľadka je teda 400 metroch. Hľadal som si, koľko je Burj Khalifa v Dubaji. A Burj Khalifa v Dubaji je na 440 metroch, alebo 450. Takže len o 50 metrov je to nižšie ako Burj Khalifa. Ako výhľadka, nie je vrch. Vrchol je samozrejme nad 800 metrov, ale výhľadka je na 450 metroch. Takže to len o čosi menejšie ako Burj Khalifa a je to zdarma. Inak až teraz som si všimol, že to nie je úplne všetko tam vzadu. Je proste ďalších 1000 mrakodrapov. Už to nebe vidno tak, ako to je, ale sledujte to, koľko mrakodrapov tam je ešte v tých tieňoch. V tej diaľke. Tam si objednali nejaký čajík, kávu. Inak toto je plné čaju, takže som zvedel, koľko toto bude stáť. Je to taká litrová, možno malá litrová nádoba, ale sledujte to, čo to všetko porožinalo. Wow. Ešte vyzerá ako... No a to vyjde obe škaredé, ale ono to vyzerá úplne pekne. Veľmi drahý hotel toto je, veľmi drahá recepcia, ale boli sme tu zdarma, takže sme tu dačo im tu nechali aspoň takto. Som zvedavý, čo stojí tento čaj, lebo to je fakt liter čaju. Ešte posledné video, môžeme ďalej. Ideme sa pozrieť. Tu by mal byť nejaký market. Toto je ten hotel. To je poschodia dole. Toto musí byť dobre drahý hotel, neviem zaujímavé, koľko stojí. Nič si tu nájdem. Poďme do výťahu, nájdem si cenu tohto hotela, lebo som fakt zvedavý, koľko to stojí. Podľa mňa to je ten najdrahší hotel, ktorý sa nachádza. Je to na najvyššom poschodí, týchto posledných 25 poschodí vlastní tento hotel. Vstup sem sa nedá dostať, dá sa dostať iba na recepciu, ale pýtali sme sa na dole na to, že či je otvorená táto výhliadka, lenže povedali nám, že je dneska zatvorená, mala by tu nejaká výhliadka, ale že nás spraví výnimku nejakú a poslala nás sem na túto recepciu a že môžeme si to pozrieť aspoň z tejto recepcie. Inak vstup by sa mal stať okolo 20-30 eur, nie som si vôbec istý, koľko to stojí, nájdem to na internete a opäť to napíšem sem, ale my to máme zdarma. Inak tu na hore, v tejto kúli obrovskej, ktorá sa tu nachádza, sa nachádzajú ďalšie reštaurácie. Čaj bol lacnejší, ako som očakával. Mal som tam asi tak 20-krát viacej ako oni tej kávy. A platil som polovicu menej ako oni za tú kávu. Takže mňa ten čaj stal 6 eur, čo je hrozne málo a čakal som fakt, že budem platiť neviem koľko, keďže by tam sol liter čaju na také výhliadke, kde ceny boli extrémne vysoké. Inak cez deň som ukázal túto reštauráciu, že ideme do nej. Tí ľudia v rade, toto čakajú rad na stoličkách, na to, aby sa dostali dovnútra na tú reštauráciu. A hádate, kam ideme, kam sa vraciame. A takéto sú tu ceny.
Za 1,50 juanů je jeden coin. Tebe jedno. Koliko si dal? 3, 4, 5. Tu je napísané koľko her za koľko. Je 5 her za 5, 1 hra za 1, takže musí dať 5. Aspoň teda dúfam, že tak funguje. Hráme? Hráme. Táto hra trvala tak 20 sekúnd a zožrala najviac peňazí. Dali sme tam 10 tých coinov, čo je asi 15 juanov. Čo je koľko, neviem, možno 2 eurá. Aj nič. Vlastne toto nie sú hry, ale životy. Máme že tam 5 životov. Takže ja máme plnú listku. Kúpime si žuvačky. Aspoň. Tu je fakt všetko. Ale nemáme času, musíme ísť ešte ďalej. Ideme do jedného marketu, najväčšieho marketu s elektronikou na svete. Keďže už ako som spomínal, Shenzhen produkuje viac ako 50% všetkej elektroniky, ktorá sa produkuje v Číne. A tu sa hneď nachádza vedľa market, taký technologický market so všetkou elektronikou, čo sa nachádza na svete v Číne. Tak ideme si to pozrieť, ideme si pozrieť tento technologický raj. Tu už to začalo byť poriadne mravenisko ľudí. Dobré rušné ulice. A nachádzame sa už pred najväčším trhom na svete s elektronikou tu na tejto budove. No mrakodrap je na vrchu, ale toto by mala byť tá budova, ak sa nemýlim. Ideme pozrieť dnu a ideme, sme tam. Toto je iný na predmestí toho, to je ten mrakodrap. 17,5 milióna ľudí by sa tu malo nachádzať. Teraz všetci vychádzajú do ulic, sa to začína plniť. Jak už je okolo 8 hodín, ideme pozrieť sem a možno ešte dačo sme ale stihneme, alebo sa nejde najmä ešte v tom street foodoch, čo sa tu nachádzajú. Tu sú porytnačky. Wow. Paprčky. No neviem, ako ti kočku, sú žaby. To je žaba a korytnačka a paprčky. One of this. Give me a dollar. I'll give you 50. Oh, okay. Cool. Koľko to stojí? 25. 25 za nejaký drink. A tu je zoznam vlastne. Takže zoznam, z ktorého veľmi pochopíte. Chápem. Takže nejaký juice za 25. 25 je... Koľko je 25? 3 eurá? 3,30 asi. Že v pohode propaganda. I love my country. Love my country. Môže byť, že milujú svoju krajinu. Dajú si to ešte aj na nápoje. To sú kraby. Aj tu sú. Prečo sú ale obalené? Tu už sa nachádza market, do ktorého smerujeme. Volá sa to SEC e-market. S týmto mrakodrapom obrovským. Inak víza do tejto krajiny sme dostali len do tohto mesta, do Shenzhenu. Ale na letisku sme sa pýtali, ale že na tohto víza nás pustia úplne všade, že nás pustia do celej Číny, že sa to ale nehovorí o tom, ale že sa to dá, to nám vravela priamo Číňanka, ktorá žije v Hongkongu a cestuje práve takto po Číne a že na tieto víza cestuje vždy po celej Číne, že to robia ľudia, ktorých pozná a že to proste je úplne normálne. Ale vo vízach je napísané, že to je pre Shenzhen, ale že to je taká šedá zóna a cestuje sa na to normálne úplne všade po celej Číne. A tu predávajú Apple Store. Čo tu chalani kúkajú? Čo tu majú iPhony? To sú asi fejkové. To sú fejkové opravé? Neviem. It's... Neviem, čo to je fejkové. To je v pro, okej. This one is real iPhones? Yes. This is real iPhones or not? These ones in front, I don't know. These ones in front, not. So what is that? The ones in front not, but I think the one he holds in his hand could be. Takže vraj im ukazuje tento pravý a že vraj tieto sú fejkové a ukazuje im ten pravý. Vyzerá to tak.
že se jim snaží predat tyto fejkové iPhony a v ruke drží pravý. Teda aspoň. Yes, let's go. Teda aspoň čo vravia. Let's go, we go. Jde pozrieť, no. Tak to vyzerá. Bank of Communication. Nahore. Tam rakodrapy vyzerajú. Parádne. Á, tu majú nejaké bankomaty. To by trebalo na tom, na tej zastávke. Takéto dačo. V tejto budove sa teda nachádzajú všetky predajne hociakej elektroniky, ktorá existuje tu na v Číne, ktorá sa tu vyrába. Aj tu priamo, že vraj nejaké vyrábajú. Tu na vyzerá nejakú hlavnú bránu dnu. A vyzerá, že to je zatvorené, ale mali by byť otvorené ešte hodinu. Viac ako hodinu. A to sú všetky tie poschodia, ktoré sa tu nachádzajú. Neviem, či to bude vidno na tom videu. Ale má to 10 poschodí a na všetkom sa nachádza nejaká elektronika. Tu je nejaký Asus, Gigabyte, OAC, LG, Samsung, hore Ace, všetky značky, hlavne všetky čínske značky, to majú predajne, všetky nejaké predajne, súčasti do telefónov a hrozne veľa, je to obrovský market. Takže dúfam, že sa dnu dostaneme, že to nebudeme iba dookola chodiť a že tam bude vstup otvorený. Aspoň teda dúfam, budem sa opakovať 100-krát. Ale fakt ma toto mesto prekvapilo. Je to taká neskutočne dobrá atmosféra. Cítime sa tu oveľa lepšie, ako som tu očakával. Čo? We can walk this path. It's closed? No. No, tak asi je to zatvorené, no. Because I think in every building there's one store. You think? So maybe it's another store. In one big building, but now it's Tak Timon vraví, že im ho niekto hovoril, že sa to nachádza vo viacerých budovách, nielen v tejto jednej, a že sú tu nejaké iné markety. Ale ten hlavný, ten najväčší je zatvorený. Takže ideme pozrieť aspoň tie vedľajšie, aspoň dúfam, že tie budú otvorené, ale tak tie obchodíky sú všade tady naokolo. Takže aspoň toto uvidíme, uvidíme to ako toto námestie aspoň, keď nie už vo vnútri. Dúfam, že to GoPročko je dobre vidno. Celá koľko vyzerá svetla, dúfam, že sú fajn. To nie je niečo presvetlené, alebo práve stmavené. Takže tie budovy sú vidieť tak, ako ich ja vidím, aspoň minimálne z polovice tak dobre. Čiže si o tom musieť potom popozerať, nejak ponastavovať, pozisťovať, ako toto funguje. A tu je ďalší market. Hakme Mart. Ten vyzerá byť zase zatvorený. Tu má tiež poschodia označené. A to je presvetlené, dobre už to vidno. Tu sú poschodia. Veci, ktoré sa tam nachádzajú. Letkom Central. Tu sú predajne, zasa Apple. Ale neviem, do akej mery tento Apple má práve veci v tých predajniach. Podľa mňa to sú všetko fake. Lebo neverím tomu, že takto budú predávať MacBooky. Všetky tie veci. A tu si pozrieme cenu. Tu sú nejaké iPhony. But the thing is, they have nowhere they have prices. There are no prices here. No price. This is what is it? This is not price. This price. Huh? This is a price 13,000, 25, 250,000. No, it's memory. Memory. I think it was like three squirrels or something that. Taka to parva vôbec existuje? Zaujímavé. Tu sa zmajú displeje. Neverím tomu, že tu predávajú práve iPhony. V tomto mieste hlavne. Lebo na všetko sú zložené fejky, ktoré si poskladajú. A tu sa nachádza asi pravý Apple Store, vyzerá to tak. Tuna. Toto už vyzerá kvalitne, že tu už podľa mňa aj je pravý Apple Store. Že by to bol pravý Apple Store? Neverím tomu, neverím tomu. No, it's a fake, right? This is a fake one. Yeah, no, another person is a video. I heard something on internet. That they sell fake. The fake Apple Store, so tak to vyzerá. Takže toto je pravdepodobne 99,9% fakeový Apple Store. Ideme si pomôcť ceny. Ceny tu žiadne nejsú samozrejme. Žiadne ceny nikde. Obaly, toto je fejkový MagSafe. Tu má byť toto na nabíjanie, taký magnet, ale tu nič nie je, to je proste tenký obal iba. Takže, iba na okrasu.
Ešte to tu trocha pozastavím, tak Apple Store sice fejkový je, ale tieto produkty nemusia byť fejkové, sú to veci, ktoré sú opravované, ktoré sú kradnuté, ktoré sú získané z rôznych zdrojov, ktoré neposkytuje Apple priamo, takže tieto Apple Store sú fejkové, sú to fejkoví zamestnanci, všetko je to iba zabalené do tohoto štýlu, majú ukradli im celý brand, celý Apple a vydávajú sa za Apple, aj keď nie sú. A všetčine sa nachádzajú dva Apple Story, z toho jeden bol tvorený tento rok a jeden bol tvorený v roku 2012 a tento to určite nie. Nikde žiadne ceny nie sú napísané. Tie obaly vyzerajú hrozne, keď sa na to pozrite. Neviem, či to by vidno úplne doškrábané, zničené. No, opýtam sa asi na cenu nejakého telefónu alebo dačo. Čo viem cenu? You work it? So what is the price of phones? 40. Price? Že zase nevie anglicky? No, profile. Jo? English. What is the price of iPhone? No, taký prekladač. $5,040. $5,399. Oh, thank you. I will quick look. Thank you. Tak stojí $740. Za 14 iPhone, 14 Pročko, ktorý u nás stojí cez 1000 eur. Tak to stojí $600, 600 eur asi. Prepočet 650 eur. Si už je von. Míšo, pýtal som sa na cenu iPhoneu 14 Pročka a stojí 650 eur približne. No, 14. Míšo zaplatil teraz, kedy sa kupoval? Pred mesiacom kupoval za koľko? 1200? Za 1200 eur ho kúpil. A 14 Pročko. No tu ešte to bol 14 Pročko. A Míšo kúpil za 1200 a tu na ho predávajú za 650 približne. Jaký 7? Poviem vám to presne. Tak presne je to 689 eur. Aby som bol presný, nech to nie je 650. Je to 690 eur, takže približne za polovicu tejto ceny. Za fejkový iPhone. Takže Míšo, strátil si 500 eur teraz. Bol si ho tu kúpiť radšej. Už obruvaj. Nice. Tohle kam udá. Sú ďalšie budovy. Ale stále chcem vidieť ten market. A vadí mi to, že tam nejsme. Oh, tu je dačo. Guys, look this. Look here. Čo? Tu je vchod do toho asi druhého najväčšieho, čo sa tu nachádza. Z druhej strany. Takže predpokladám, že už je tiež zatvorený. Ale ideme to pozrieť radšej. A vidíme za tma. Tu je vidno, že už je tam tma. Fakt som tam chcel veľmi ísť, ale bohužiaľ. Keď zatvorené už o 8, je 8 hodín 20.06. A všetko je tu zatvorené. Práve v Hongkongu začína všetko žiť o takomto čase. A tu kúsok od Hongkongu, čo sme asi, neviem, 20-30 km od Hongkongu. Keď zoberieme od hranice, tak je to 100 km. Ale od toho hlavného Hongkongu je to možno 20-50 km, neviem presne koľko to je, ale tuto to je práve asi naopak, že všetko to zatvárajú, teda všetky tuto obchody a je 8 hodín večer. Park over there. What is it? The park is right here. Which park? I know, he said we go to the park. Ještia, jaký park? Ja som označil nejaký park, ktorý si tu nachádzal. Tu narazil typek do neho a hodil telefon na zem. A, okay. Which fault it was? No, man. I was walking backwards. Takže chyba je obidvoch. On išiel dozadu a malý chalán kúkal do mobilu, tak do seba narazili a chalánovi padol telefón, asi ho aj rozbil. Videl som na pokojnú nejakú. Ale no. Čau. Stane sa.
Tu učia tancovať. Tu je dosť veľa. A tak to stojí a tancujú. Cvičia. Nech nachádzame sa v parku, ktorý sme chceli vidieť cez deň, lenže času moc nezostalo, keďže sme strávili veľa hodín na imigračnom, na hraničnom priechode. Takže všetko veci už musíme pozerať v noci, už svetlo je hrozné, ale také hlavné veci tu iba ukážeme tak narýchlo, už nakoniec poslednú vec, ktorú tu spravíme, ktorú tu navštívime teda. Tu už sú všetci títo ľudia v nejakom kruhu. Ideme pozrieť, čo sa tu nachádza. Wow, to je len proste publikum, nejakého interpreta, ktorý to spieva náhodne na ulici v parku a má to tak 200 ľudí, ktorí na ňu pozerajú. Toto nikdy iné nezažijete asi. Nikdy som to nevidel niečo podobné. Spievajú s ním. Absolutne čo povedať. Až mám zimomriavky na rukách, keď toto počúvame. Som tak rád, že sme šli sem do tejto Číny. Pozrieť na tento jeden deň, okolo sa vracame už do Hongkongu. Ale aj keď sa nám úplne pokazil deň tým, že sme celý deň strávili na tom hraničnom priechode, tak toto, všetky to veci, ktoré sme teraz videli, úplne zachránilo. Veľmi sa nám to páčilo. Je to tu fakt super. Neviem, chválim to v kuse dokola, ale nezažil som ešte nič také ako tu na práve túto Čínu, aj keď iba tak na chvíľu, tak je to asi fakt najlepší zážitok doteraz. Škoda, že to sme dlhšie a určite sa do Číny vrátim, určite chcem vidieť Čínu viacej. Veľmi sa mi to páči. Všetko. Asi to je vidieť, tým to opakujem asi 100 krát už. Tu sme prešli len pár metrov, tu nás spievajú a tu nás si páry tancujú. Co si všetko je. Wow. 9 hodín večera, takto tu Číňania žijú. Spolu idú do parku, tancujú, spievajú, zabávajú sa. Niečo, čo u nás určite nikdy neuvidíte. Nikdy. Tu sme boli na tej vyhliadke hore, odtiaľto sme sledovali celé mesto. Z tejto vyhliadky, z tejto budovy, 441 metrov. Tak toto je vysvetlené. V tom parku. Tak natáčam to už na telefón, keďže to má lepšie nočné videnie ako tá GoPro. Takže možno sa to bude tak strieť, tá kvalita. Neviem, ako to bude vyzerať. Musím sa s tým naučiť. Musím zistiť, ako to funguje celé. Ako to najlepšie optimalizovať. Keďže neviem, ako bude vyzerať tá kvalita. Keďže mám tú GoPročku novú, ešte som s tým nestrihal, iba točím zatiaľ, ešte som nestrihal tie videá a neviem, ako to bude vyzerať, až keď to budem strihať. Možno tieto tmavé zábery budú určite tmavé, toto je dobre strašidelné sledovať toto. Okay. Niektorí ľudia tu vyzerajú ako naprogramovaní. Nie, že niektorí. Tu vyzerá takmer každý, aký by bol nejaký program a podľa toho sa riadil. Ukážem vám sa nejaké zábery. Minimálne jeden, ktorý teraz tam, kde spievali. Jedna žena tam stála na kraji. Zrazu som začala nakláňať hoci, ako robila tam hoci, aké veci. Došiel som tam, nevedel o tom, že tam takto robí. Došiel som tam a pozerala do zeme. Nakláňal sa že k zemi, pozerala na mňa takými prázdnymi očami, tak som dostal také zimomriavky, že som sa na mňa bál, tak sme išli rovno preč. To bolo asi najstrašidelnejšia vec, čo som videl. Jej prázdne oči, ako pozerala na mňa z toho pohybu, čo tam robila. Ukážem vám sem ten záber a potom sa postavila a takto sa otočila na mňa. Úplne biele oči a že okej, okay, preč. Thank you.
možno sa cvičia. Taký parčík, kde si chodia si večer sadnúť, zabaviť sa, zatancovať, zaspievať, zacvičiť, všetko možné, všetko spoločne. Vyzerá to zaujímavo, toto sa v živote nedočkáme u nás alebo v Európe, niekde určite. Nikdy som v živote nepočul ani nevidel niečo takéto podobné. To je to fakt iný svet, určite chcem navštíviť to znovu. Inak sledujte to, tu sú všade takéto kamery. Všade sú kamery. Na každom kroku vás sledujú kamery, všade sa otáčajú tieto kamery. Na uliciach všade sú takéto na vrchu, visia z hora. A spozorujú každé auto, poťa každé auto, čo prejde, to stvakne. Prejdete 20 metrov, ďalšia kamera zasa vás stvakne. A je to vidno, lebo má ten blesk aj cez deň. Takže všetko vás to tu fotí, natáča, všade vás vidia, kamery sú úplne všade, na záchodoch sú nové kamery, v taxíkoch sú všade kamery. Sú nejaké auto na kamery, musí asi kúpiť nejaké pitie, ale to asi vízu nebere. Tieto automaty s vodou, to funguje iba na WeChat, inak všade v novom Hongkongu sa dá platiť cez WeChat. WeChat je aplikácia, ktorá je čínska, slúži to na úplne všetko. Majú tam správy, nejaké podaplikácie, taxíky, jedlo, platby, karta, úplne všetko. To funguje cez aplikáciu WeChat. A túto aplikáciu fakt treba, ak ste tu na, neviem, či turisti si to akože stiahnu, ale myslím, že teraz sa to dá stiahnuť. Niekde som čítal, že v júni, alebo kedy to povedli pre turistov, že turisti si môžu založiť tento účet a využívať ho tu. Ale neviem, ako to je v praxi, my to nespravili, my to nepotrebujeme, lebo sme si vybrali karty, teda vybrali sme si hotovosť, takže sme nad týmto ani nepremýšľali, ale vždy taxíku nám ponúknu najprv, ani nepýtajú hotovosť, ale rovno nám dajú QR kód s tým výčetom, alebo nejaký kód, ktorý sa nasníma do toho výčetu a tým sa platí úplne všetko. A tak to už je určite veľmi známe, že to môže takéto kontroly, takéto sledovanie všetkých, monitorovanie, kde sa kto nachádza, každého vidia, každého sledujú v podstate. Niečo tu stane, hneď vedia, čo sa deje, všetko je zmapované, zmonitorované týmito technológiami, ktoré oni majú. Je to celkom strašidelné, až jak toto funguje, jaká to je taká tá ich diktatúra, takéto ich vládnutie, ten komunizmus stále. Ale vidieť, že sa majú dobre, aspoň tu ľudia užívajú si život. Aj keď možno nie všetci, neviem, súdim podľa toho, čo som videl, na Hongkongu je úplne iná časť, úplne iný svet oproti tejto Číne, tejto pozemskej Číne, pevninskej, ako je ostrov Hongkong, alebo ostrov Macao. Víš, a ty máš nejaký pohľad na celkovo dnešný deň na Čínu? Bol to jeden z najlepších dní, veľmi zaujímavý. Celkovo akože aj to 7-hodinové čakanie na imigračnom dopadlo dobre, znamenali sme sa strašne veľa ľuďmi. Dostaneme sa na rôzne miesta, zaujímavé. Zažil som také bizary sme zažili, že sa nedá opísať slovami. Určite odporúčam sem ísť, vyhovie ste ísť trošku lepšie, aby sa nemuseli čakať 7 hodín. A spoznať tú kultúru, vyskúšať to jedlo, je to úžasné. Majú tu neporovnateľné s Hongkongom. V Hongkongu boli o mnoho iné reštaurácie, ako som očakával. A tu v Číne, presne to, čo som očakával, je tu v Číne. To záleží od toho, čo sme si vybrali v tom Hongkongu. Záleží, akú reštauráciu si vybereme, kde si vybereme, čo si dáme. Vybereme prvú reštauráciu, ktorú nájdeme, dáme si tam hada. Ako ste videli možno v minulom videu, ak ste niekto videli minulé video, že sme ochutnávali hada, klobasy z hada a polievku z hada. Takže je to úplne iné, keď si dáme tu v nejakej luxusnej reštaurácii v nákupnom centre jedlo, než keď si ho dáme v nejakom lokálnom markete, v nejakej temnej uličke v Hongkongu a dáme si tam hada. Takže určite to dosť. Nevolal by som to lokálna ulička. Dobre, ale prechádzali sme sa po Hongkongu a boli tam úplne iné reštaurácie ako tunak. Tunak boli fajne, čo by ste mali vyskúšať a chceli by ste vyskúšať. A aj celkovo sme sa dostali do toho strašne luxusného hotela, úplne náhodou. Ten výhľad stál za to, ešte vám to odporúčam, nejaké výhľady. A toto mesto má 20 miliónov obyvateľov, by ste vedeli, že proste 5-4 Slovensko. Inak natočí to na motorke vzadu. Proste tuna, áno, jazdia na chodníkoch motorkami a v kuse vás zostrkujú, keď natočujú. Dneska ma skoro zrazil jeden motorkár. Tuna ďalší. Proste tu stále na chodníku sa musíte vyhýbať motorkárom. Nechápem, prečo chodia po chodníkoch. Sú dosť nebezpečné. Je to dosť nebezpečné, to vám už si dávate pozor. A protismere, proste do protismeru po chodníku, plnou rýchlosťou, asi tak 40 km za hodinu, idú na motorke.
Áno. To je od veci. A malý celkovo, chodník, obyčajne ešte... raz taký chodník, môžeš nejakú rozhovor, skáčeme si do rečného. Majú tú cestu napríklad. Celkovo ešte... Ukáž, ak je plná tá cesta. Ukáž mi, ak je plná cesta. Nie, toto je cesta. To je chodník. Plná cesta, úplne prázdna cesta a chodia po chodníkoch, ktoré sú malé. Prvá, to došlo. Asi možno to moje pravidlo inak také. A celkovo je tu aj lacno. Jedlo si viete kúpiť že za 3-4 eurá, samozrejme, že aj za 10, za 15, ale celkovo som to nenazval drahé. Aj celkovo tie služby, taxi služby, vlastne. Čiže určite si tu vystačíte nejakými 60-50 eurami na deň. A to sme a dvaja. My sme dvaja, sme ale tu minuli za deň. Ale ak nepíšeme víza, a cestu sem z Hongkongu, takže áno. Čisto to, čo sme minuli tu, bez víz a bez cesty, lebo tá cesta a víza rastali dokopy asi 50-60 eur na osobu. Áno. Ale to máte jednorazový poplatok a potom si už môžeš žiť proste lacno. Čiže tak. Tak tie motorky možno majú také pravidlo, že nemôžu chodiť po ceste a na toto majú trocha väčšie chodníky. Dobre, sú trocha väčšie a možno aj my nevieme, ale sú tu takéto pruhy, keď si všimnete, je to takýto pruh čierny a možno ten pruh znamená, že my sa máme motať iba v tom jednom. Vôbec neviem, ako to funguje, ale možno by to dávalo aj zmysel, keďže všetci chodia, chodia aj po ceste. A tu je dosť veľa pred nami. Ináč motorky chodia po prechodoch prechodcov. Oni nechodia po ceste, ale po prechodoch. Teraz vám ukážem. To je zaujímavé. Zaujímavý štýl jazdenia. Ochutnávka jedla, čo stalo 1 euro. 12 juanov. Je tam 3 plátky mesa. Je to toto v podstate. Toto tu. Stojí to 12. Nie, to. Dobre, ale meso tam chýba. Či to stalo za to, neviem. Mišo, stalo to za to? Za euro určite. A za euro určite. Meso bolo také tlusté. Meso bolo iba tuk. Ale bolo dosť. Dva plátky tuku. Boli tam 4 plátky. 4? Nebolo to, že zlé. Bolo to kľudné meso. Ideme nájsť dačo lepšie. Radšie sme si nedali, že počkáme, ako to bude vyzerať. A podľa toho sa rozhodneme, keďže stalo to euro, toho som sa obával, že to bude dačo takéto. Ale ideme si nájsť dačo lepšie ešte. Stali sme to... Tak chalani vybrali takúto nejakú reštauráciu, že tu je niečo, takáto misa obrovská za 258, takže sa pozrieť, ako to vyzerá. Tak to vyzerá tá reštaurácia celkom dosť dobre. Takže pozrieť, ako toto robia. Každý má na stole toto. Asi takto nejakým štýlom robia. Čo tu majú bordel. Tu máme stôl sledovať, čo to je. Úhore. Uj. Dobre, nechutné zada. Takýto slizký had. Meso. Dostali sme nejaké predjedlo. Už hneď zo začiatku. Nejaký bral som si takýto ľadový čaj. Tento ľadový čaj má že 3% alkoholu. Všetky veci tam majú alkohol, okrem koly. A nechcel som kolu, chcel som ľadový čaj. Takže toto je ľadový čaj, ktorý obsahuje aj alkohol. Ja som mal nejaké víno alebo niečo. Tiež to obsahuje alkohol. To je nejaký alkoholický nápoj tu na miestny. 13% až? Potom má 3% a ty má... oni majú pivo. Zobral pivo litrové. Tak uvidíme, ako to bude chodiť. Čo je toto za meso? What is this meat? What do you think? Sledujeme ešte nejaké ovoce. First choice? OK. Musím si náliať. Všetci máme dačo. Alkoholické, je to nejaký alkoholický ice tea. Wait. Now. Cheers. It's good. I like it. Každému sa to páči, píte teda. Moje chuti, neviem to ani opísať. Je to iced tea, taký zaujímavý iced tea. A cíti tam trošičku, úplne maličko alkoholu. Maličko. Je to dobré, ale asi by som si nedal druhýkrát. Zisťoval som, čo je toto za meso. Že je to z bravčové. A dal nám už sem takéto ovoce nejaké. A máme ho zjesť takto rukou. Povedal. Takže to utrhnem, neviem čo to je, vôbec neviem čo to je. Takže máme bravčovú pečeň, nejaká slaninka.
si znova bravčová pečeň. No. Nemám rád bravčovú pečeň, úprimne. Nejak vôbec tu nevedia po anglicky, pýtam sa hocičo, ani slovo, ani ne, oni nevedia povedať nejaké záchody. Ani tam hore, keď sme boli v tej vyhliadke, sme tam hľadali záchody, pýtal sa na recepcii troch ľudí. Trikrát som sa opýtal, kde je toilet. Where is toilet? Only... Iba táto otázka, nevedeli, čo je toilet. Takže mi nikto nepovedal, kde sú záchody, čakal som tam 5 minút. A potom som to musel sám nájsť. Akože nerobil mi to problém, že som sa chcel spýtaný, tam vytočne nebehám. Radšej vždycky dojdu za niekým, pošlu tam niekoho iného, on dojde za mnou, opýta sa, čo chcem, poviem mu, kde je záchod a on povie, že ide sa opýtať ďalšieho. A ten sa ide opýtať ďalšieho, takže opýtajú 10 ľudí. To je celkom zaujímavé, nikdy som sa nestretol s takýmto niečím, že ani jeden človek v celej krajine, v celom meste nevie povedať ani slovo po anglicky. Už nám došla aj polievka, to je fakt veľa vecí toho, uvidíme, čo všetko ešte stále nosia, nosia, nosia. O, to je nejaká mušľová polievka. A nevyzerá zle. Nikdy som to nejedol popravde takéto veci, takže prvýkrát. Toto máme že vraj počkať s týmto, že to ešte nemáme jesť, takže som si už videl paličky. Toto vôbec ešte raz to vyskúšam, keďže som to točil a nejako ma prerušil. Je to hrozne ľadové. Thank you. Je to hrozne ľadové. Keď neviete, kto čo to je, tak mi to napíšte kľudne do komentu. Je to ešte toľko veci, že neviem, čo si mám dať. Tu som si mal nabrať nejaké veci, to som si nabral, potom ma stopol, že neviem si to naberať, to sa nabera tu niekde vedľa. A že to mám takto si nabrať, takže som si to nabral hoci čo, že to je. Nejaká rýža s niečím, ale tak asi najviac mi chuťa ten z tej stripsy, úprimne. Toto je kurz, toto bravčová pečen, to si nedám. A slanina, slanina je slanina, to je základ. Toto uvidím. A toto je nejaká pasta, myslím, že to je kurací kúsok, ale to je nejaká pasta. Už to máme tak prekombinované, tu je nejaká táto slanina, alebo čo to je meso. To sa namočí do tejto pasty, ktorú sme mali pomixovať. A to máme namočiť do korenin. A to bude vyzerať tie koreniny. Hop, zatáčam. Je to korenin a to zjes. The salad is also good, the dressing indeed. It's good. Bude to dobré. Tak až doteraz som si myslel, že sme v čínskej reštaurácii, keďže sme v Číne. Sú tu, je to všetko po čínsky, tých azijské znaky, ale teraz pozerávaš na tabulu, že to je korejská reštaurácia, takže to je korejské jedlo, čo jeme. To takto jedia v Koreji, myslel, že to je čínske, ale vôbec nevadí, vážim si korejské jedlo. Už sa nachávame späť na tomto imigračnom, kde sme dneska strávili polku dňa. Dúfam, že cestou späť to nebude taká dlhá cesta a dostaneme sa tam za tú hodinu. Keďže máme presne hodinu, je 11 hodín, o polnoci zatvárajú tento prechod, takže do Hongkongu sa už po polnoci nedostaneme. Takže máme presne hodinu, takže dúfame, že za tú hodinu stíhame prejsť cez tento prechod. Už sme teda na izbe, to by bolo všetko k tomuto videu z tohto našho jednodňového výletu do Číny, do Shenzhenu. Sme naspäť v Hongkongu, kde sme ubytovaní, kto videl moje posledné videá, tak sme ubytovaní v Hongkongu, v centre, v Kowloone a budeme tu ešte ďalšie 3 dní, zajtra odchádzame do Maka, alebo pozajtra a uvidíme ešte, ako to sa vyspíme. Keďže sme teraz došli okolo 1 hodiny ráno, že sme boli na prechádzke okolo po meste. Takže uvidíme, či zajtra alebo pozajtra dáme Makao, ale každopádne a ďakujem za pozranie tohto videa. Ja si odnášam inak z Číny 2 takéto veci. Jeden dám Mišovi a jeden zoberiem ľudské domov. Milo ste sa ma pýtali, prečo není so mnou vo videu v Škandinávii, v Fínsku, Estónsku, Lotyšsku, takže je doma, poneseme aspoň takto. A ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a sleduj určite ďalšie videá z tohto nášho tripu. A ja ti ďakujem za pozeranie a maj sa.